Nedávno sa v kostole reformovanej cirkvi v Komárne konala nezvyčajná bohoslužba. Silu spoločnej modlitby umocnili dvaja významní umelci Komárna. Operná speváčka Rieka Krištof a herec Máťaž Dráfy. Zhromaždenie sa modlilo za ukrajinsko-ruské zmierenie. Segíthetünk hitünkkel, imádságunkkal. Môžeme pomôcť svojou vierou a modlitbou. Kresťanský človek je presvedčený, že vojna je dôsledkom odvrátenia sa od Boha, života bez Boha. A na to môžeme jasne povedať, že je to hriech. Každá vojna je hriech. Herec Máťaž Dráfy, držiteľ ceny Jásaj Mari, recitáciou pripomenul straty, smútok a márnosť vojny. A operná speváčka Rieka Krištof spievala, ako hovorí, ona pomáha svojim umením. Verí, že hlavné posolstvo tejto bohoslužby Komárňanského cirkevného zboru si vypočujú aj tam hore, na nebesiach. My už tento együtt kérjük, hogy béke legyen. Spoločne sa modlíme k Bohu za mier nielen na Ukrajine, ale na celom svete. Vo svete zúri toľko nezmyselných vojen a verím, že spoločne môžeme prosiť Boha o pokoj. Bola som šťastná, že som si mohla vybrať piesne, ktoré som chcela spievať. Síce som chorá, ale myslím si, že v porovnaní s tým, ak by som musela vojnu prežívať doma, je to nič. Bola som rada, že som tu mohla byť a som veľmi vďačná, že prišlo toľko ľudí. A cél egyetlen egy szóval, béke. Azt hittük, hogy... Cieľom je jedným slovom mier. Mysleli sme si, aspoň ja som si to myslel, že príde generácia, ktorá sa zaobíde bez vojny. Je to určite hrozné, keď ľudia, nevinní ľudia zomierajú v podstate pre nič. A vždy sa nájde krajina, veľké impérium, ktoré dokonca hucká ľudí. Môžem len povedať, že to musí prestať. Amelyik még hergeli is. Az embereket. Nem tudok mást mondani. Csak annyit, hogy legyen már vége. Dva významní predstavitelia komárňanského umeleckého sveta okrem toho, že dávajú, môžu urobiť aj toto premiér. Ponúkli to najlepšie zo svojich vedomostí a talentu na upevnenie spoločnej modlitby. Dúfajme, že posolstvo sa dostane k cieľu. Možno k nádej všetkých ľudí s dobrými úmyslami, ktorí s napätím sledujú udalosti na vojnou zmietanej Ukrajine.